Budovanie parkovacích miest na Hlbokej ulici prechádza do druhej fázy. Stavebné práce budú trvať od 14. júla do 16. septembra a presúvajú sa pred vchody bytového domu číslo 18 až 22. V prvej fáze výstavby pribudlo na Hlbokej ulici celkovo 66 parkovacích miest. Nasledujúca prinesie ďalších 225. Mesto Trnava prosí občanov, aby rešpektovali dočasné dopravné značenie a neparkovali v danom čase na označených miestach. Jozef Vyskupič sa bude uchádzať o znovu zvolenie do pozície predsedu Trnavského samosprávneho kraja. Som veľmi rád, že sa za mňa postavili zástupcovia širokého spektra demokratických politických strán, samospráv, spoločenského života či občianskej spoločnosti a podporili moju opätovnú kandidatúru na post trnavského župana. Na ulici Andreja Žarnova pred areálom fakultnej nemocnice začala stavebná firma s búracími prácami. V tejto lokalite zrušili približne 60 parkovacích miest. Mesto tu postaví cyklotrasu, ktorá je súčasťou prepojenia Zeleneckej ulice s námestím SMP. Predstavitelia nemocnice nedávno oznámili, že pre pacientov vytvorili priamo v areáli parkovisko s kapacitou 103 aut. Vodiči by mali vzhľadom na zúženie vozovky zvýšiť v tomto úseku opatrnosť.